Ahojte fanúšikovia hier. Dnes sa pozrieme na jeden z najväčších herných hitov posledných rokov, God of War z roku 2018. Hra, ktorá prekopala celý žáner a vrátila Krata späť. Silnejšieho, pokojnejšieho, ale stále brutálne nebezpečného. V dnešnom videu vám ukážem 20 zaujímavých faktov, ktoré možno neviete, a pridám aj niekoľko tajomstiev a easter eggov, ktoré potešia každého fanúšika série. Tak sa pohodlne usaďte, vezmite do ruky Leviathan Axe. A poďme na to. 20 faktov o God of War 2018, prvý nový začiatok. God of War 2018 nie je len ďalším dielom. Je to úplný reboot série. Kratos sa presúva z gréckej mytológie do severskej, čím začína úplne nový príbeh. Druhý Kratos má nový hlas. V tomto diele Kratosa neozvučuje pôvodný Terence C. Carson, ale herec Christopher Judge, známy napríklad Stargate SG-1. Tretí, žiadne loadingy. Hra je natočená ako jeden plynulý záber, bez jediného loading screenu alebo strihu. Celý príbeh sleduješ akoby v jednom filme. Štvrtý, Atreus mal mať iné meno. Pôvodne sa syn Kratosa nemal volať Atreus, ale Loki. Tento fakt sa však naplno prejaví až neskôr. My name on the wall. The giants called me Loki? Leviathan Axe vs. Blades of Chaos. Leviathan Axe bol inšpirovaný Mjolnir, Thorovým kladivom. V hre máš možnosť neskôr znova použiť legendárne čepele Blades of Chaos. Šiestý hlas Boha, Christopher Judge, musel výrazne spomaliť a prehlbiť svoj hlas, aby Kratos pôsobil staršie, múdrejšie a pokojnejšie než v predošlých hrách. Siedmy, vzťah otca a syna. Jednou z hlavných tém je výchova. Autori chceli ukázať, ako sa Kratos snaží byť lepším otcom, hoci sám nikdy žiadneho nemal. 8. Žiadne quick-time eventy. Na rozdiel od predchádzajúcich hier, v tomto diele sú QTE značne obmedzené. Väčšina súbojov prebieha plynulo a bez cutscén. 9. Kamera. Hra používa tzv. Over-the-shoulder kameru, čo je úplne nový pohľad pre sériu God of War, bližší a osobnejší. 10. Inšpirácia The Last of Us. Vzťah medzi Kratosom a Atreom bol inšpirovaný dynamikou medzi Joelom a Ellie z The Last of Us. 11. Runa a jazyk. V hre sa objavujú runové nápisy a dokonca celý runový jazyk. Vývojári spolupracovali s historikmi, aby bol čo najpresnejší. 12. Bojový systém. Boje boli kompletne prepracované, sú pomalšie, strategickejšie a umožňujú viac taktického premýšľania. 13. Mimirov hlava. Postava Mimira je plná informácií a často slúži ako komický prvok. Zaujímavosť? Jeho meno znamená ten, čo si pamätá. 14. Kratosov smiech. Kratos sa v tejto hre prvýkrát v histórii série usmeje, áno, vážne, a dokonca aj zasmeje. 15. Všetko má svoj význam. Množstvo prvkov v hre má hĺbší význam. Runy, názvy oblastí, aj správanie nepriateľov. Všetko sú odkazy na severskú mytológiu. 16. vývoj trval 5 rokov. Hra bola vo vývoji od roku 2003 a vývojári prešli cez množstvo prototypov, než sa dostali k finálnemu štýlu. 17. Žiadny HUD počas cutscén. Počas príbehových momentov zmizne úplne všetko. Životy, ukazovatele, aby sa hráč naplno ponoril do deja. 18. Postava Brok a Sindri. Títo dvaja kováči predstavujú nordických bratov, ktorí vytvorili množstvo magických predmetov, vrátane Mjolniru a vlastne aj Leviathan Axe. 19. Kratos má jazvu. Kratosova jazva na bruchu je stále viditeľná. Je to tá istá, ktorú mal ešte zo sekania v God of War 2. 20. tajomný koniec. Záverečné odhalenie identity Atreja ako Lokiho vytvára základ pre pokračovanie God of War Ragnarok. Bonus 5 easter eggov, tajomstiev. Prvý trón bohov. Ak pôjdeš do tajnej oblasti, môžeš nájsť tróny gréckych bohov, čo je odkaz na pôvodné diely. Druhá Kratosova minulosť. Kratos rozpráva Atrejovi o svojej minulosti veľmi neochotne, ale niekoľko scén jasne naznačuje brutálnu históriu z gréckych čias. Tretí nápis Loki. V dome nájdeš runový nápis, ktorý v preklade znamená Loki, ale je tam už dávno pred koncom hry.
Štvrté staré zbranie. V určitých momentoch môžeš nájsť dekorácie či náznaky pôvodných zbraní, ako je Blade of Olympus. Piatý hlas tvorcu. Ak pozorne počúvaš niektoré repliky postav, narazíš na hlasy členov vývojárskeho tímu Santa Monica Studio a toto bude všetko o God of War 2018. Nie je len akčná hra, je to silný príbeh o vine, vykúpení a otec-syn vzťahu zabalený do mytológie a brutálneho boja. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak chceš viac takýchto faktov alebo tajomstiev z iných hier, určite mi daj vedieť do komentárov. A ak si tu nový, nezabudni na odber a zvonček, aby ti nič neušlo. Vidíme sa na budúce. Buď silný ako Kratos a hlavne pokojný ako Atreus.